Maximálne. Tak, toto je Michal Mikurčíkov vianočný predhovor, vlastne pohovor. Ahoj. Čo? Ahoj aj tebe, tak ako tam teda u vás doma? U nás doma? No. Piča z riču, Miča z piču. Ak to je dobré, a tá Miča z piču je kde? Frajerku máš kde vlastne? Nikakda. Nikakda? A kde je frajerka, Mišo? In the pizza. Inda pizda! Hej, Miku má nejaké ruské tuto sklony alebo nejaké korene. Dobre, Miku, a ináč frajerka je zvyknutá na to, tak ako teraz vyzeráš? Ani moc, ne? Ani moc ne, ale Miku to veľmi rád takto... Ale ja sa im moc neukazujem. Áno, veď práve som chcel povedať, ak necháte dohovoriť moderátora, Frantara, že Miku toto rád robí, keď frajerka je mimo. Že je to tak. Predstavte, tam. Presne tak. A Miku, a ináč povedz mi, aké pocity máš z Anglicka, že ty vlastne budeš za chvíľku bývať úplne inde? Super. Čo? No čo? Odpovedz! Super. Super? Vôbec toho nemáš halúze? Ja nemám číslo Ani žiaden strach, ani proste ideš ako keby si išiel, ja neviem, že do herne do Stormu sa nahuliť? Tak to tam máš? Čo keď sa tam niečo stane a proste bude ťažká kríza a už vráti sa domov? Nevráti sa domov? Budeš bojovať jak Spartan? Bišo pojebaný, ťať do piče. Budeš bojovať jak Spartan? Robotko pojebaný, ty, čo tu na mňa hráš, ako robotáty kokos. Počuješ, ale budeš bojovať? Budeš bojovať? Budeš bojovať, keď príde ťažká... Jebem ja tvoju robotizmu. Počúvaj ma, budeš bojovať, keď prídu zlé chvíle? Už ťa. Budeš sa chcieť udržať? Ukážeš, že si bol na vojne, na Slovenskej? A že len taká konzerva vo vačku a dva suché rožky vyschnuté, rozmrvené ťa nezastavia? Na ekonomickú univerzitu. Ja si neviem. Ty nevieš. Maximálneho hodovania. No tak tu máš úplnú fotku. Maximálne hodovanie. Ekonomickej univerzity. Míko, dal by si ešte gresový koláčik? Aj píči. Ani koľko si ich zjedol? 2. 2? Stačilo ti? Najbližšie k ekonomickej univerzite. Najbližšie. Úplne najbližšie. Míku. A ináč v pohode, ne? Kedy ideme domov? Neviem presne. Uvidí sa. Uvidí, takže zoberiem ešte jednu fľašu? Zober si sám. A ty už nepiješ? Ne, to sa ináč veľmi, to je také neočakávaný ťah od teba, že už nepijem. Smerom do mesta. Míku, prečo si taký? Míku, ide sa predýchať? Tak Míšo sa ide predýchať. Sorry. Už ho netoč toľko. A druhá obeť sa našla tu na... Iji, a ty čo?